Prvú zmienku o včelárení na našom území zaznamenal grécky filozof Priskus, ktorý prišiel s posolstvom cisára k hunskému vodcovi Attilovi. Slovensko, oplývajúce lesmi a lúkami, malo vhodné podmienky na chov včiel a včelárstvo bolo dobrým zdrojom príjmov. Slovenskí včelári sa na ochranu svojich záujmov a šírení osvety začali združovať do rôznych spolkov už v 19. storočí. Jedným z týchto spolkov je aj občianske združenie Slovenského zväzu včelárom, kde je tajomníkom pán Martin Slovák, ktorý nám priblíži jeho fungovanie a opíše nám stav včiel a včelárstva na Kysuciach, prípadne na Slovensku. Dobrý deň, vážení diváci, som rád, že ma oslovili mladí reportéri a budem sa vám snažiť vysvetliť určité dianie tu na Kysuciach a samozrejme aj na Slovensku. No už ako bolo spomínané, na Slovensku je naozaj niekoľko občianskych združení a tým najsilnejším občianskym združením je Slovenský zväz včelárov, kde vlastne aj včelári z okresu Čadca a okolitých obcí sú združení. Čo sa týka počtu včelárov v organizácii, tak je nás 180 včelárov a obhospodarujeme 1400 včelstiev. Z tých okolitých dedín, ktoré sú pripojení k mestu Čadca, by som spomenul obce od Oščadnice cez Skalité, Svrčinovec, Čierne, ďalej Rakova, Zákopčie, Staškov, Olešna, pár včelárov máme z Podvysokej, od Truzovky až po Makov, dá sa povedať. No, na Kysuciach inak pôsobia 4 tieto občianske združenia, teda v okrese Čadca by som ešte spomenul samozrejme základnú organizáciu Turzovka, no a v Kysuckom Novom Meste v okrese je organizácia Kysucké Nové Mesto a Stará Bystrica. No ale spomedzi týchto organizácií svojím počtom včelstiev aj počtom včelárov je čadčianska organizácia, dá sa povedať, taká najsilnejšia. Ako jediné občianske združenie máme v svojej agende aj prácu s mládežou. Na Slovensku je okolo 20 krúžkov, ktoré vykazujú samozrejme činnosť každý rok v celoslovenskej súťaži a najlepší včelári postupujú potom do celonárodného, dá sa povedať až svetového takého diania, ktoré je väčšinou organizované v zahraničí. Naposledy, alebo v minulom roku to bolo v Čechách, na Savrkách, to je okres Pardubice. Organizácia Čadca eviduje krúžok mladých, ktorý vlastne pracuje pod Centrom voľného času. No a samozrejme v minulosti sme mali samozrejme taktiež dobré výsledky, kde sme bodovali aj v tom medzinárodnom meradle. My práve pracujeme aj s mládežou zo základných škôl a stredných škôl. No a toto je jediná taká dobrá forma, že existujú tieto krúžky. V čom spočíva taká práca včelára? No, práca včelára spočíva v mnohorakých úkonoch. Taký laik by povedal, že včelár ten má včely, vytočí medík, áno, a nemusí sa o nič starať, alebo o tie včely až tak starať. Veď to príroda včielkam ponúka. No ale nie je to tak pravdou. Regionálna veterinárna potravinová správa musí evidovať chovateľov včelstiev. No a táto evidencia podlieha centrálnej evidencii včelstiev, ktorá sa nachádza pri výskumnom ústave v Liptovskom Hradku. Takže veľmi dôležitá je práve táto evidencia. Včelársky rok nie je zhodný s kalendárnym rokom. Včelársky rok začína od augusta, v auguste, keď sa včielky zakrmujú. Vlastne tým, že včelári odoberú včielkam med, zásoby, ktoré si počas jary a leta nazbierali, tak začína ten včelársky rok práve týmto augustom. No a následne po zakrmení včelár nelení, ale pripravuje svoju sezónu rôznymi úkonmi, či už vytápaním vosku, prípravou nových úľov, čistením úľov, opalovaním, ďalej dezinfekciou, čo je veľmi dôležité, prípravou a výrobou rámikov drevených,
aj keď sa v súčasnosti objavuje aj plastové rámiky, ale predsa len drevo dominuje v tejto oblasti, to by som chcel tak zdôrazniť. No a počas roka naozaj tých úkonov je veľmi, veľmi veľa, takže či je to zima a včelár je v dielni, kde sa venuje týmto prípravným prácam, tak následne potom z jary už musí vedieť celú tú technológiu zásahov a tých správnych zásahov do včiel. Áno, keď sa vlastne tie včielky už ten úľ otvorí, tak musí vedieť, čo ide robiť. Nesmie rozmýšľať tým spôsobom, že otvorím včelstvo, áno, úľ, a že teraz čo idem s nimi robiť. Tak toto nefunguje. Áno, takže tu musí byť naozaj včelár odborníkom v tejto oblasti. No a následne po vykonaní všetkých týchto prác včielky sa jednoznačne odmenia včelými produktmi, kde najviac dominuje med, medík, no ale samozrejme v oblasti zdravej výživy sú veľmi známe tie iné produkty včelie. Samozrejme, niektorí ľudia vedia všetky vymenovať, niektorí ľudia nevedia vymenovať, takže ja spomeniem ešte peľ včelí, vosk, ktorý je spojený s tradičným remeslom, voskárstvo, ďalej včelí jed, materská kašička, áno, a propolis. Toto sú tie včelie produkty. Máš tu nejaké ukážky včelích produktov? Áno, dovolil som si priniesť nejaké rekvizity, aby bola naša reportáž zaujímavá pre divákov. Tak ten, ktorý najviac dominuje, samozrejme je medík. Áno, medík, ktorý môžeme rozdeliť do kategórie kvetových medov a do kategórie medovicových medov. Opäť určitá časť verejnosti vie, že kvetový med pochádza z kvetov stromov, z jary, ovocných stromov, potom z kvetov lúk, ano, tak má aj samozrejme takú svetlejšiu farbu. No a medovicový med, ten sa vytvára trošku v tom poznejšom období, v júli, no a pochádza teda z rozmnoženia rôznych vošiek, mšíc na ovocných alebo listnatých stromov, ale aj na ihličnatých stromov. No u nás na Kysuciach napríklad dominuje medovica zo smreku, smreková, jedľová, no ale aj tá z listnatých stromov. No toto konkrétne je medovica smreková, áno, je taká mierne červenkavo hnedá, áno, ale okrem nej bývajú aj medy, ktoré sú tmavšie. Čo by som tu ešte chcel poznamenať, tak samozrejme všetky medy od včelárov sú výborné. Častokrát verejnosť sa pýta, že ktorý med je lepší, kvetový alebo medovicový. V takej skratke by som ho tam povedal to, že kvetové medy obsahujú väčší počet peľových zrniek, no a peľ ako taký je proteín, bielkoviny, teda ja osobne ho odporúčam mládeži, ale aj ľuďom vo vyššom veku. No a medovicový med je zase veľmi známy obsahom minerálnych látok, áno, ktoré sú pre organizmus človeka veľmi, veľmi potrebné. Čo je takou novinkou v oblasti včelárenia, treba spomenúť, že sme si ako Slovenský zväz včelárov dali vyrobiť obal, kde dominuje sklo a v tom skle je vyritý symbol slovenský med a slova priamo od včelára. To znamená, že by mal tento pohár používať jednoznačne včelár, ktorý obospodaruje včielky na Slovensku. Lebo my získavame síce nejaké produkty včelie, ale tá činnosť ako taká, aby sme my tu mali iné výkony alebo výsledky, čo sa týka poľnohospodárskej oblasti, je v prvom rade opeľovanie. Áno, a to opeľovanie nám tu nikto nedá, lebo my si v obchodoch môžeme kúpiť aj čínsky med, alebo maďarský med, alebo z iných lokalít. Veľmi často sem prichádzajú medy aj z Argentíny. Ale my, včelári, ako takýta skupina, zabezpečujeme v prvom rade opeľovanie, alebo včielky. Hej, chovom včiel, včelári obospodarujú včely, ale včely v prvom rade ich práca je v opeľovaní. Áno. Až to druhotné, to sú vlastne tie včelie produkty, no a tie sú blahodárne pre ľudský organizmus.
No tak toto som tak spomenul, ten obal. Samozrejme dnes potravinový kódex a regionálna veterinárna správa jednoznačne hovorí a rôzne vyhlášky aj o označovaní medu. Áno, takže je tu etiketa slovenský med, kde musí byť okrem toho aj adresa včelára, hmotnosť, ďalej dátum spotreby, no a dátum spotreby, áno, to by som tak hádam zdôraznil. Áno, toto vychádza teda z tých vyhlášok a zákonov, ktoré dnes musíme rešpektovať. Okrem mediku som tu priniesol aj teda ukážku včelieho vosku, ktorý sa získava zo včelstva odoberaním voštín. Tie voštiny sa odoberajú a následne čistia. No a získava sa krásny žltý vosk. V minulosti, keď nebola elektrická energia, tak v kostoloch a v rôznych domácnostiach sa svietilo jednoznačne prírodným voskom. Samozrejme, spracovaním ropy v minulom storočí vznikol parafín, no a ten dnes dominuje. No ale stále je u nás komunita ľudí, ktorí uprednostňujú vôňu včelieho vosku a v domácnostiach najčastejšie na Vianoce si zapalujú rodinky práve takúto sviečku, ktorá je zo včelieho vosku. Tu konkrétne je forma svätého muža Ambróza, ktorým je zároveň patrónom včelárov. Existujú na Slovensku aj nejaké súťaže, kde sa dá zistiť, ktorý med je najlepší? Áno, súťaže existujú. Celá tá agenda kvality medov a iných včelých produktov sa rozbehla asi tak tých 5 rokov dozadu, čo je veľmi výhodné a dá sa povedať, že konkurujeme okolitým krajinám a získavame veľmi výborný kredit v celosvetovom meradle. Čo by som chcel spomenúť, minulý rok, v roku 2009, na celosvetovej výstave v Montpellier vo Francúzsku včelári zo Slovenska získali najviac ocenení spomedzi iných krajín. Spomeniem Ameriku, spomeniem Kanadu, Čínu. Áno, takže naozaj veľmoci, kde jednoznačne dominujú výborní včelári, tak sklonili hlavu pred slovenskými včelármi a na Slovensko sa priviezlo 11 medailí. Bolo to samozrejme v oblasti kvalitných medov, či už sú to tie kvetové alebo medovicové. Z tých kvetových veľmi dominoval agátový med, prípadne ešte aj jednodruhové medy. No a ďalej tým, že naša tradícia včelárska zasahuje do osídlovania nad Dunaj Slovanmi, tak veľmi populárna bola v minulosti v histórii medovina. No a medovina ako likér, ako kvasná medovina, ako víno, druh podobného produktu ako víno, bola veľmi obľúbená a získava si obľúbenosť aj v súčasnosti. Takže tu naozaj treba spomenúť, že získali dobré výsledky naši slovenskí včelári. No a čo sa týka kysúc, to by som tiež veľmi rád oboznámil divákov. Ako v predminulom roku, kde prebieha súťaž na Slovensku v agrokomplexe v Nitre, práve v tejto oblasti spracovania medov a kvality medov, tak z kysúc získavame veľmi pekné ocenenia a vždy získame také ocenenie do 3. miesta. Takisto to bolo už, ako som spomínal, pred 2 rokmi, minulý rok a v súčasnosti tento rok opäť 2 včelári z Kisúc, konkrétne z Čačianskej organizácie. Mám tu jeden diplom. František Jaroš získal prvé miesto v kategórii medovicový med. No a z Rakovej Skorne získal bronz, 3. miesto priateľ Jožo Laš. Veľmi ma to teší, že práve títo včelári z Kisúc získavajú takéto dobré ocenenia v tom slovenskom meradle. No a ešte, ak by ste mi nechali slovo, by som spomenul, že tento rok v septembri prebehla aj súťaž včelých produktov v medzinárodnom meradle v Bulharsku, vo Varne, Apislavia.
kde opäť títo včelári dominovali s medovicovým medom a teda môžeme sa smelo pochváliť, že medy z Kisúc patria medzi špičku medzi ostatnými krajinami Európy. Čo by si chcel na záver ešte odkázať mladej generácii včelárov? Mladej generácii, no je toho veľmi veľa, čo by som mohol odkázať. Najlepšie, keby sme sa stretávali na našich stretnutiach, či už v kultúrnom dome v Čadci, že by mládež prišla medzi včelárov. Vytváram agendu, kde si dohodnem so školou stretnutie a ukážem sa počas roka na nejaké besede, či už na základnej škole alebo strednej škole. Takže toto je tá agenda, aby vlastne mali o to záujem a samozrejme počúvajú títo žiaci, áno, takisto ako aj na iných hodinách. Tieto besedy sú vítané, veľmi sa im to páči. Osloví ich to jednak samozrejme tým výkladom, ktorý je naozaj všestranný a touto jednou reportážou sa to nedá všetko tak zhrnúť, čo by som mohol odkázať, že naozaj by sme museli pripraviť niekoľko týchto reportáží, aby sa dalo odovzdať to, čo by sa malo odovzdať. No ale aspoň tak v tej prvotnej správe by som odkázal samozrejme, že je to naozaj veľmi zaujímavé, pekné remeslo, tradičné remeslo, ktoré tu mali naši predkovia, dedovia naši, otcovia naši. No a máme tu ďalšiu generáciu a samozrejme, aby tá mladá generácia v tom pokračovala, lebo priemerný vek včelárov nielen u nás na Kisuciach, v organizáciách, ale aj na Slovensku je 60-70 rokov, čo je veľmi dosť. No a táto mládež by mala práve znížiť toto číslo a samotný ten záujem využitia voľného času ako hobby jednak prinesie naozaj ten efekt s tou spojení s prírodou, v kontakte s prírodou, spojení so živočíchmi ako takým, včela je hmyz však. No a samozrejme aj s tým užitočným, že ak sa naučia naozaj v tom prvotnom štádiu s nejakým včelárom v blízkosti včeláriť, tak získavajú nenahraditeľné včelie produkty. Ďakujem pekne za rozhovor pánovi Martinovi Slovákovi. Ďakujem. Ako už aj pán Martin povedal, najznámejším produktom včiel je med. Med má veľa liečivých vlastností. Odstraňuje kamene, pehy a škvrny, prináša úľavu pri bolestiach kĺbov. Pôsobí ako protied na kofeín, alkohol a ako tabletka proti bolestiam hlavy. Zaujímavé je, že jedna lyžička medu znižuje obsah alkoholu v krvi o 18 až 40 %. Známe sú aj ďalšie produkty, ktoré sú často používané v kozmetike, gastronómii a farmaceutickom priemysle. Ďalej aj propolis, ktorý tlmí bolesť a pôsobí uvoľňujúco. Materská kašička, ktorej účinky sú všestranné. Má priaznivý vplyv na psychiku človeka a zlepšuje stavy po srdcovom infarkte. A ešte jedna dobrá rada na záver. Jedna lyžička medu každý deň posilní obranyschopnosť, hlavne v tomto jesennom upršanom období. Pre TV Junior Beata Slováková.